Dnes je veľký deň, lebo príde moja mama. aj Rarachovci prídu. Ale najprv ideme na farmársky market, kde potrebujeme čo? Drevo. Pretože my žijeme na takej strane ostrova, kde je väčšinou zima. Takže štatistika o slnečných dňoch tu sa vymýka kontrol. Takže ideme si kúpiť drevo, aby nám nebola zima. A potom sa hlásime. Okay. We are making our vlog. Tell us something smart. Something smart? Yani, tell us something smart. To our vlog. Yes, something smart. Yeah. Maybe something about the purple stuff. Purple stuff. What's the name of the purple stuff? Kapusta. It's a very nice thing to eat. Thank Kde sa vidíme? Na letisku. Papa. No, už mierime spolu s Níkou na letisko a ideme na dvoch autách, lebo bereme teda aj Rarachovú rodinu, aj Níkinu maminu, ale dnes je naozaj veľmi, veľmi upršano, je aj veľmi veterno, to sa nejak vyberá. A čo sa mne hneď spája s letiskom vo Funchal, ktoré vlastne patrí ako keby jedno z najnáročnejších letísk na svete, je to hneď z niekoľkých dôvodov. Je to aj kvôli dráhe, ktorá v minulosti mala len nejakých 800 metrov, potom sa stali nejaké nehody, dostávali to na nejaké necelé 2 km a potom dostávali dráhu, dnes mám myslím niečo do 3 km. A tá konštrukcia naozaj nebola jednoduchá, nebolo jednoduchú postaviť. Tá konštrukcia sa skladá z nejakých cez 200 pilierov, každá má nejakých 70 metrov, a vlastne tá pristávacia dráha je nejakých 40 metrov nad zemou a je vlastne postavená keby nad oceánom na okraji vlastne útesu. A dokonca letisko získalo za túto konštrukciu nejaké ocenenie za nejaké dokonalé technické riešenie. Ale čo teda robí ako keby to letisko náročné pre pilotov, je hlavne bočný silný vietor, ktorý ide vlastne zo stranu oceána smerom k horám a ten smer vetra sa rýchlo mení doslova zo sekundy na sekundu a zároveň hory prerušujú určitý nejaký typ signálu, ktorý piloti používajú a teda sa musia viac spoliehať ako keby na to manuálne pilotovanie. Treba povedať a ubezpečiť to, že tí piloti sú naozaj na to trénovaní, musia absolvovať tréningom, získať nejaký kurz a až potom môžu títo piloti pristávať na letisku Funchal. Sa blížime pomaly k letisku a počasie moc sa nemení, práve naopak sa zhoršuje a začína viac a viac pršať. A napadlo ma aj ešte jeden fun fact k tomu pristávaniu. Myslím, že piloti, keď sú pristáť na letisku vo Funchal, majú iba 2 pokusy a ak nepristanú, tak musia pristáť niekde inde. Či môžem? Nie. Idem tady. Počkaj. Čaute.
Sorry. Miško! Ani výsmečko. Musíte na takú počkať, takú trávu. Čau. Čau, Davko. Čau, Tani. Ako? Dobre. Také bolo pristátie. Super, vieš čo, akože celkom dobre som očakala, že to bude. Už je tu. Sa vám nešmíka? Leo, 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 poď, poď. Ahoj, Leuško. Joj. No. Jaj, ty moje krásne.